prvom rade si myslím, že takáto diskusia patrí za zatvorené dvere koalície. Občania by sa mali dozvedieť až o výsledku. Na druhej strane, áno, sme pestrá koalícia a je prirodzené, že vedieme diskusie o rôznych sporoch alebo rôznych obsahových sporoch. Avšak tu treba povedať, že novela rozpočtu je nevyhnutná je to naozaj technická vec a preto si myslím, že takáto verejná diskusia vôbec nebola potrebná, veď nakoniec tie opatrenia, ktoré sme do rozpočtu preniesli, sú opatrenia, ktorých sme sa dohadovali na jednotlivých koaličných radách a som rád, že aj samotný Medzinárodný menový fond nás pochválil za viaceré opatrenia, ktoré sme v boji proti korone zaviedli. Takže z toho vyplýva, že potrebujeme to naozaj v najbližších dňoch v parlamente schváliť a ja verím tomu, že aj tá diskusia medzi jednotlivými aktérmi bude konstruktívna a že nebude nejako zdržovať tento proces, pretože potrebujeme ľuďom tú pomoc poskytovať naďalej. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk lomka predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.